Tak ahojte, pripravíme si teraz zelené smoothie, do ktorého vlastne ide vždy nejaká listová zelenina. Máme teraz rímsky šalát a baby špenát. Je tu hrozno, banány, jablko a pohánkové klíčky. Potom to celé zalejeme len vodou a vymixujeme. Na spodok si dáme šalát, nejakých 4-5 listov toho rímskeho a 2 hrste baby špenátu. Dáme hrozno. Takže teraz dáme všetky mäkké a z tohto je relatívne jablko najtvrdšie, tak ho dáme ako posledné. Naspeme trošku pohánkových klíčkov. Zalejeme vodou. Asi pol litra, možno až 7 deci. Dobre, a vymixujeme. Dobre. Nápoj omamný je hotový. Hrozno to pekne zafarbilo. Čiže to nie je ani zelené smoothie, ale bordové až hnedé.